Ak vlastníš byt alebo dom a plánuješ rekonštrukciu, je to jedna vec, ktorú potrebuješ vedieť ešte predtým, ako minieš prvé euro. To, že do nehnuteľnosti investuješ viac peňazí, ešte neznamená, že o rovnakú sumu zvýšiš jej hodnotu. Môžeš minúť 30 000 eur na kuchyňu, kúpeľňu, prémiové materiály a pri predaji zistíš, že kupujúci ti veľkú časť tejto investície jednoducho nezaplatí. A naopak, niekedy môže relatívne malá zmena urobiť pre predajnosť alebo hodnotu nehnuteľnosti viac než veľká rekonštrukcia. V tomto videu ti ukážem 5 spôsobov, ako rozmýšľať nad zvýšením hodnoty svojho bytu alebo domu. Od jednotlivých úprav až po stavebné zásahy. A hlavne ti ukážem, ako rozlíšiť investíciu od tej, ktorá dáva ekonomický zmysel, od tej, ktorá iba dobre vyzerá. Existuje jedna investičná zásada, ktorú je dobre si zapamätať. Na nehnuteľnosti nezarábaš iba pri predaji. Veľká časť potenciálu vzniká už pri kúpe. Toto je obzvlášť dôležité, ak nekupuješ nehnuteľnosť iba na bývanie, ale pozeráš sa na ňu ako na investíciu. Pozri sa na jednoduchý modelový príklad. Hľadáš trojizbový byt v určitej lokalite. Podobne zrekonštruované byty s približne rovnakou výmerou, dispozíciou, poschodím, štandardom sa tam ponúkajú okolo 250 000 eur. Ty však nájdeš byt za 205 000 eur. Rozdiel je 45 000 eur. Na prvý pohľad to môže vyzerať, že si práve našla skvelú investičnú príležitosť. Tých 45 000 eur ešte nie je tvoj zisk. Prečo? Pretože porovnávaš ponukovú cenu iných nehnuteľností cenou jedného konkrétneho bytu. A ešte vôbec nevieš, prečo je lacnejší. Možno majiteľ potrebuje rýchlo predať, možno je v pôvodnom stave, možno potrebuje rekonštrukciu za desiatky tisíc, možno má technický alebo právny problém. Alebo jednoducho tie ostatné byty za 250 000 nikdy nikto nekúpi. Práve preto nestačí otvoriť realitný portál, pozrieť si 5 inzerátov a povedať: môj byt má hodnotu 250 000. Ponuková cena nie je automaticky predajná cena. Pri porovnávaní preto hľadaj nehnuteľnosti čo najviac podobné tej tvojej. Lokalita, výmera, dispozícia, poschodie, balkón alebo terasa, parkovanie, orientácia, technický stav, stav bytového domu, aj úroveň rekonštrukcie. A dokonca aj samotný typ nehnuteľnosti robí veľký rozdiel. Byty alebo rodinné domy sa pohybujú na rozlišných cenových úrovniach. V druhom štvrťroku 2026 bola podľa údajov NBS priemerná ponuková cena bytov na Slovensku približne 3030 eur za meter štvorcový. Zatiaľ čo pri domoch približne 2163 eur za meter štvorcový. To samozrejme neznamená, že byt je automaticky lepšia investícia. Ukazuje to však prečo pri oceňovaní musíš porovnávať podobné s podobným. Teraz prichádza vec, na ktorú sa pri rekonštrukcii zabúda veľmi ľahko. Predstav si, že podobné trojizbové byty v konkrétnom dome alebo mikrolokalite majú určitú cenovú úroveň. Ty môžeš do svojho bytu dať dizajnovú kuchyňu, prírodný kameň, prémiovú kúpeľňu a materiály za desiatky tisíc eur. Ale to ešte neznamená, že ti ich kupujúci pri predaji zaplatí späť. Pretože hodnotu nehnuteľnosti neurčuje iba to, koľko si do nej investovala. Veľmi výrazne ju ovplyvňuje lokalita, typ nehnuteľnosti, dopyt a cena, ktorú sú kupujúci v danej oblasti ochotní zaplatiť. Rozdiel veľmi dobre uvidíme aj na údajoch NBS. V druhom štvrťroku 2026 bola priemerná ponuková cena nehnuteľností na bývanie za celé Slovensko približne 3041 eur za meter štvorcový. V Bratislavskom kraji približne 3882 eur za meter štvorcový. Samozrejme, ani celý kraj nie je jedna lokalita. Rozdiely existujú medzi mestami, štvrťami a niekedy dokonca medzi dvoma ulicami. Ale pointa je jednoduchá. Cenu tvojej nehnuteľnosti neurčuje iba kvalita tvojej kuchyne. Preto je veľmi dobré poznať potenciálny cenový strop ešte predtým, než začneš veľkú rekonštrukciu. Predtým, než začneš riešiť dizajnové svietidlá a kamennú pracovnú dosku, vyrieš problémy, ktoré môžu kupujúceho okamžite odradiť. Môže to byť stará elektroinštalácia, vlhkosť, zatekajúci strop, nefunkčné kúrenie, staré rozvody, poškodené okná, zanedbaná kúpeľňa alebo celkový technický stav nehnuteľnosti. Pretože kupujúci nevníma iba cenu, ktorú vidí v inzeráte. V hlave si počíta, koľko ma bude táto nehnuteľnosť reálne stáť, kým v nej bude môcť reálne bývať. Predstav si byt za 220 000 eur. Prvý pohľad sa môže zdať, že práve to je jeho reálna cena. Lenže kupujúci
vidí ďalších 40 000 eur na rekonštrukciu. Takže v jeho hlave nestojí tento byt 220 000 eur. Stojí ho približne 220 000 eur plus 40 000 eur plus čas, stres a riziko rekonštrukcie. Práve preto môže odstránenie jedného zásadného technického problému vytvoriť väčšiu hodnotu než drahá dizajnová úprava. Niekedy kupujúci nepotrebuje mramor. Potrebuje vedieť, že po kúpe nebude ďalších 6 mesiacov riešiť katastrofu. Nejde iba o veci, ktoré reálne vidíš. Pri nehnuteľnosti je dôležitý aj právny stav. List vlastníctva, ťarchy, vecné bremená, spoluvlastnícke vzťahy, prístup k nehnuteľnosti a pri domoch alebo nehnuteľnostiach, kde boli vykonané stavebné úpravy, aj súlad skutočného stavu s dokumentáciou, príslušnými právnymi požiadavkami. Problém, ktorý komplikuje prevod alebo bankové financovanie, môže výrazne zúžiť okruh potenciálnych kupujúcich. A keď máš menej potenciálnych kupujúcich, spravidla máš aj nižšiu vyjednávaciu pozíciu. Teraz sa dostávame k jednej z najjednoduchších a pritom často podceňovaných oblastí. Prezentácia nehnuteľnosti. Nemusíš kvôli nej minúť 50 000 eur. Keď človek vstúpi do bytu alebo domu, veľmi rýchlo si vytvorí prvý pocit. Je priestor čistý, svetlý, preplnený, pôsobí udržiavanie? Vie si predstaviť, ako tam žije? Preto môžu veľa urobiť aj relatívne malé zásahy. Vymaľovanie, lepšie osvetlenie, odstránenie prebytočného majetku, drobné opravy, zjednotenie vizuálu, dôkladné vyčistenie a kvalitný homestaging. Jeho cieľom nie je ukázať tvoj osobný vkus, jeho cieľom je pomôcť kupujúcemu predstaviť si vlastný život v danom priestore. Keď človek uvidí úplne prázdnu miestnosť, musí si predstavovať. Zmestí sa mi tam sedačka, kam pôjde jedalenský stôl, aká veľká je vlastne táto izba. Keď je priestor správne zariadený, odpovede na tieto otázky dostane v podstate okamžite. Zrazu nevidí iba 25 metrov štvorcových. Vidí miesto, kde bude večerať, kde bude oddychovať, kde bude fungovať jeho každodenný život. A pri kúpe nehnuteľnosti nerozhoduje iba matematika. Veľkú úlohu hrá aj to, ako človek daný priestor vníma. Niekedy nepotrebuješ priestor zväčšiť, stačí iba lepšie využiť ten priestor, ktorý už máš. Predstav si veľký trojizbový byt. Ak jeho dispozícia a technické podmienky umožňujú vytvoriť ďalšiu miestnosť, môžeš tým osloviť úplne inú skupinu ľudí. Ale pozor, viac izieb automaticky neznamená vyššiu hodnotu. 4 malé a tmavé miestnosti nemusia byť atraktívnejšie ako dobre navrhnuté 3 izby. Rovnako ani otvorená kuchyňa s obývačkou nemusí byť to najlepšie riešenie iba preto, že to vidíš na Pintereste. Základná otázka musí byť, čo chce kupujúci v tejto lokalite. Ak v oblasti nakupujú hlavne rodiny, ďalšia plnohodnotná izba môže byť veľmi atraktívna. Ak je typickým kupujúcim pár, môže mať veľkú hodnotu otvorená denná miestnosť. Preto by som dispozíciu nemenila podľa trendov. Menila by som ju podľa toho, čo zvyšuje funkčnosť nehnuteľnosti pre človeka, ktorý ju pravdepodobne kúpi. Pri stavebných zásahoch si samozrejme vždy over, aký právny a povoľovací režim sa na konkrétnu zmenu vzťahuje. Pri dome môže ísť napríklad o obytné podkrovie, prístavbu, nadstavbu alebo iný spôsob rozšírenia. Tu už začína byť matematika veľmi dôležitá. Väčšia plocha môže hodnotu domu zvýšiť, ale súčasne rastú náklady, čas, administratíva, riziko a pravdepodobnosť, že sa projekt predraží. Preto správna otázka nie je zvýši prístavba hodnotu domu. Lepšia otázka je, zvýši hodnotu domu o viac, než ma bude stáť? Predstav si modelový príklad. Do rozšírenia domu investuješ 70 000 eur. Po dokončení domu sa jeho trhová hodnota zvýši povedzme o 45 000 eur. Takže si nevytvorila 45 000 eur zisku. Z pohľadu okamžitého predaja je rozdiel medzi tým, čo si investovala a tým, čo si vytvorila, minus 25 000 eur. To neznamená, že tú úpravu nesmieš robiť. Ak chceš v dome žiť ďalších 15 rokov a nová izba výrazne zlepší kvalitu tvojho života, môže byť pre teba tá investícia absolútne správna. Ak je ale cieľom zarobiť pri predaji, musí tu fungovať matematika. Komfort a investičná návratnosť nie sú vždy to isté. Môžeš veľmi dobre kúpiť, môžeš správne rekonštruovať, môžeš perfektne pripraviť nehnuteľnosť na predaj a ešte stále existuje faktor, ktorý úplne neovládaš. Trh. Pri predaji totiž nerozhoduje iba stav tvojej nehnuteľnosti. Výsledok ovplyvňujú aj aktuálne ceny, dopyt a podmienky, za ktorých dokážu kupujúci svoju kúpu financovať.
V druhom štvrťroku 2026 bola podľa NBS priemerná ponuková cena nehnuteľností na bývanie na Slovensku približne 3041 eur za meter štvorcový. Medziročne išlo približne o 9,5% rast. Priemerné ceny bytov boli približne 3430 eur za meter štvorcový a pri domoch približne 2163. Ak sa pozrieme iba na byty, na konci roka 2025 bola priemerná ponuková cena približne 3262 eur za meter štvorcový. V prvom štvrťroku 2026 približne 3378 eur. A v druhom štvrťroku približne 3430 eur. To je približne 168 eur na meter štvorcový navyše za 2 štvrťroky. Ale pozor, to neznamená, že každý byt na Slovensku zdražil presne o túto sumu. Sú to priemerné ponukové ceny a jednotlivé lokality sa môžu vyvíjať úplne odlišne. Dôležitý princíp. Časovanie trhu môže výsledok tvojej investície výrazne ovplyvniť. Keď trh rastie, môže ti pomôcť. Keď sa otočí, môže z plánovaného zisku časť zobrať. Preto automaticky nepredpokladaj, že celý rast ceny počas rekonštrukcie vytvorila práve tvoja rekonštrukcia. Čas mohol jednoducho vytvoriť trh. Ty máš z tohto videa odniesť iba 5 vecí, nech sú to tieto. Po prvé, dobre nakúp a nezamieňaj ponukovú cenu za trhovú hodnotu. Po druhé, najskôr odstráň problém, ktoré hodnotu znižujú. Po tretie, nepodceňuj prezentáciu a dobrý dojem. Po štvrté, upravuj nehnuteľnosť podľa človeka, ktorý ju má kúpiť, nie iba podľa vlastného vkusu. A po piaté, pred väčšou investíciou si vždy spočítaj, koľko hodnoty môže reálne vytvoriť. Pretože najdrahšia rekonštrukcia nemusí vytvoriť najhodnotnejšiu nehnuteľnosť. Niekedy je najlepšia investícia tá úprava, ktorá nestojí najviac, ale tá, ktorá odstráni problém, ktorý kupujúci vníma ako zásadný. Ak ťa zaujímajú peniaze, kariéra, osobný rozvoj, biznis a nehnuteľnosti ako nástroj na budovanie majetku, daj odber na Šoltesová. Na tomto kanáli rozoberáme rozhodnutia, ktoré ti môžu pomôcť vytvoriť viac možností, vyššiu hodnotu a postupne aj väčšiu finančnú a pracovnú slobodu. Vidíme sa v ďalšom videu.